Takže zdravím vás pri ďalšom videu, dnes si dáme moju prvotinu s kámošom Ivanom, všetky jeho sociálne linky nájdete dole. Takže som Čaute. Zvedavý na môj gameplay. Takže chalanicko, budem musieť mať troška strpenia sem, ale sa ja zorientujem, zistím čo aj ako. Takže môžeme ísť na to, no čo hej, načítavaj. A ináč som musel dať invite ja tebe, aby si sa prihlásil, alebo ako? Do tej hry. No hej, asi. Áno. Lebo mne to blblo, ja som teraz zapal sezóny, som si nainštaloval Nvidia, víš, na grafickú kartu. Kde si? Tu si. Tu som. Chill mi to neceká. Máš ten taký ovládač na Nvidia? Ja nemám. No mám vlastne, no. Lebo ja to hrám cez to a pozri, ako to je krásne, oné. Neseká absolútne nič. Dobre. To, kde máš ten ovládač? To musíš nainštalovať do oného, do počítača. Mne to bola do odporúčania. To jak sa robí? Na TikToku. To stiahneš z tej stránky, ja ti tú stránku potom pošlem a pošlem ti aj screen po hre. Ty koksu, to je jaká grafika? Okay. Paráda. To ješ tak dobre? No, uvidíš ve videu. Lebo ja som to mal tedy kopkate, keď som to nastavoval. A teraz kúkaj. Aha, kam ideme? Ja mám tiež akože pekná, ale tak niekedy to sekne. A vyskoč? Ja som už vyskočil. Nie, ja nič nepočujem, počkaj, musím si viacej vás. Kde si? Povedz mi čo? Musí vyskočiť? Ja som ešte v hore. No, hej. Skúsim ísť za tebu. Kde si? Tu som pod tebou. Tu som nad tebou teraz, dočkaj. A ty padáš jak kameň. To bola za mnou. A ty padáš jak kameň. Že? Ja vypadám, no. A čo sa... No. Podľa mňa nás hneď zabijú. No pekne. Kde si? Za tebu. Čo sú tam nejaký jazvečíkov zadu, jaký psi? Neviem, netuším. Tuto no tu môžeš aj na prasete jazdiť. Mám zbraň, super, nehajme ho. Ty už si dole? Máš. No ja už som toto vylúčil. Tak ma dočkaj. No, jasné. Vypadni! Tu ti niečo dám. Aj sem. Čo ti dám? Počkaj, jasne. Tu máš pištolku, keď chceš. Nesiem brokovnicu. Včera som raz brokovnicu a stalo to za... figu. Prd. Počkaj, čo je tu? Aha, vejnička, tá je moja. To, aj sem. No, tu máš toto. Poď sem. Čo máš? Tak to máš medkit. Na čo mi je medkit? To si doberáči. To je medkit? Čo keď sa zraníš, no tak sa musíš oné, však on je toto. Jak sa to volá? Čak... Tak na to je ten špán, ja som sa včera nevedel zbaviť, keď som tú hru testoval. Toto vieš? Pozri. Čo? Toto? Toto, aha. Hopi, a toto víš? No viem, aha, utekám jak oni. Tak ale už... To je štrilac. Kde sú oni? A jak tu hľadaš ľudí? Vlastne, nechápem to. Však, normálne to, keď stretneš, tak stretneš. To je ako, že sa tu motá, že nikto tu nie, ale tak. O ne, potom by sme vyšli... To musíš... Čo by sme si mohli zahrať, už máš to na Left 4 Dead? Left 4 Dead nemám. Tak neviem, či není na Steamu, čo není víkend, ale mohol by si pozrieť minule tam... Takže... Za dve Ečka bola. No a to jak si mám ja kúpiť, ja nemám tako, že toto na Steamu 2 eurá. Ja mám iba akože normálne pri sebe, chápeš? No však povedz čatkovi, z karty sa to dá spraviť. Jaj? Normálne z kartu zaplatíš. Tak ale tu je voľa... To by som si zahral, ale on vždycky povie, že máme toto, že to je Somarina. Cez internet im tak... Somarina, no, to, je tiež, to žije v dobe mamutov. Ja platím bežne všetko cez internet a pohode. No však, hej. Tu máš toto, poď sem. Počkaj, ak teda chceš. Ja som tu našiel ďalšiu beničku, vydrž. Wow, aha, zlato to. Ja som čel nafarmený jak hovado, ale nemám koho strívať. Dám ti toto, na, túto si musíš vypiť. Čo? Dám ti jeden, alebo koľko. No nie všetky, počkaj, ja si tiež chcem pár zobrať. Daj mi potom pár, keď vypieš. A to sa nedáva. Aby sme mali. S čím? No to, no ne, už si to dal, veď. Ježiš. Ale čím ti to mám dať? No to slač tak a vyhoď to.
Počkaj, toto som nestiel. Čo? Á, bože, nejde to. Aha. Tak teda zober toto. A držím to, vyhodíš automaticky. No, no tak. Zober si to. No, lebo to keď ťa strieľajú, no tak to je taký shield ako keby. Aha, tam je auto. A ešte čo by sme si mohli takedy zahrať, no tak je, že toto, Valorant alebo CS-ko. Valorant nemám ani, počkaj, Valorant je zadarmo, ne? No je, yes, jasné, alebo Apex si môžeme zahrať, ak ti to pôjde. Valorant, CS-ko ma nebaví. Toto je no, na čo? No to je také, no. To keď zomrem, tak ťa tu one. Akože dám vám takú letí. Kartu a oživím ťa. Poď tam, ide. Tam letí. Aha. Tam a to, letí. A to není človek. A čo to je? To je box, tam máš ľud, máš dobré veci. Nebojem po ňom. Čo robíš? Strílam po ňom. Tak poď. Aha, tu niekto je tam, vidíš tie blesk, one? Toto? Tam čo to tam one je? Do vzduchu je. Tak tam takto stojí. Kde? Čakaj, naberiem zo snajperkou, nájdem nejako. Daj, Kde? A toto oranžové je čo? To je hmla. Čo? Prečo je tam hmla? Je tam bedňa. Ježiš! Ja som hlupák. Jej, to si ty, ja som chcel strieľať. Kámo, aké dobré zbranie. Mám si to tak. Poď sem. Za mnou. Točkaj. Ja ti musím niečo ti dám. Ja tu mám červenú bodku, voľa, ako mi to ukazuje. Čo? Jakú červenú bodku? Nevím, takú červenú. Máš tam dobrý loot. Nevadí. A nie tu. Kde sú? Tu niekde sú, kámo. Aha, pri tebe. Tu je. Trafil som ho, dobre si ho dokončil. Super. Som ti ho načal, takže to je asistencia. Sorry, že som ti to vyžeral. Nenavýšľaj si. A ja som ti to ale vyžeral. Nevadí, čo mám málo, aj tak to nemám kde dávať. Však moje, kde sú ľudí? Idem, počkaj. Kde sú sa? Neviem, oni musia sa schovávať, lebo sa boja. No, prišli teraz najlepší hráči. A prečo je tu tak málo hráčov? Však 57 je tu hráčov. A kde sú? Jak to, že mi to na mape neukazuje? Neač. To je ako, že... To ti ukazuje, že tu je 57 hráčov. No však dobre, tam mi to... Ale nie, že kde sú? A to je na figu, že mi to neukazuje. To by bolo podvádzanie. No to je také akože podvádzanie. No takže ja tu musím behať a hľadať, ne? A tu sú! Tam. A ja som jeden je mŕtvý. Jedného som zabil. Dobre, ďalšej. Ale ty máš snajpera, ja mám oného. Či čo je to? Pane, dole. A dal som mu, super, pekne som mu dal hlavu. Ide po nás auto nejaké, ne? Nevadí, ja ideme. Ideme v pokáne, dáme vín. Kde si za mnou? Kde si videl to auto? No tu som. Však tuto niekde išlo, brm. Tak tu si dáme, počkaj, a teraz potichu, lebo oni tu niekde sú. Teraz dávaj pozor veľký. Oni tu... A tu sú u mňa! Dal som mu pomoc. Čo robíš? Prečo som na zemi? Prečo sa plazím? Aha. Lebo si zomrela, ja som ťa mal len dvihnúť. A prečo si ma nedvihol? Však lebo oni by ma zabili, nie? Aj tak. To by som potom zbytočne zdochol. A skôr som mu niečo ubral. Pekne. To trvá asi 10 sekúnd, pokiaľ ťa dvihne, vieš? Mhm. Bo vtedy by som už ani nežil. Nevadí, budeme vedieť, budem opatrnejší. A ako teraz? Teraz čo? Ready up? Teraz čakaj, lebo... No, daj ready. Ty ho... Dám si? Mne to neukazuje, že si dal. A dám som. Aha. Aha, už to načítava, dobre. A mu to troška dlhšie trvá. Lebo si nedal ready up, toto trvá tuším nejaké dobu, akože. No však toto. Nie. Akože ten, tú zombie, neviem, jak som zabudol, jak sa to už volá, tak by som to chcel akože si zahrať. Čo by, nerozumel som ťa ani slovo teraz. Že,
Že by som si chcel zahrať tú zombie hru, akože čo si hovoril. Kde máš mikrofón? Moc ho máš pri hube, daj si ho ďalej. Jaj? Však, ja som od notebooku akože asi pol metra. A ty máš slúchadka s mikrofónom, že? Nemám, ja mám len v notebooku mikrofón. Ja, tak ho máš zle nastavený potom. Čo mám? Zle ho máš nastavený, lebo ťa očujem, ja keby si bol volať a cez kýbel hovoril. No tak ale tak čo? Ja neviem nastavovať. Hráme, nehráme. No to trvá nejako, ty kokso. To jak trvá dlho, kokso. Už je to minúta. No, že? Jedine, tak to teda musím robiť. No, konečne. No, hurá! Konečne. Ja si odbežím zatiaľ na záchvíľu, ešte to načíta. Za chvíľu som tu. Okay. To načíta za chvíľu. Bo tu tak udało mi bomba. Jak to mama, że Franklin? Potem. Jaká muzika? To tu počul ako... A to aj ja viem, pozri, ja viem tancovať, aha. Aha, kúkaj na mňa. Jaký som frajer, že? Že som frajer? Strelujem zlovy na teba. To čo mi išlo, aká ona? Obruda. Vidíš to? Jump. Skáč. Čak, dobre. Potom... To čo mi volá kdo? Aj tebe? Mm-mm. Tak kdo volá? Kože? V tej hre? Volá, to by sa chcel pridať. Kde si? Pri tebe! Teda, dole som však. Pozri sa. Podemnú si. Ja idem len za menom. Čo? Ja idem len za menom. No sa choď. Tak choď. Dori, to koľko tu ľudí? Dobre, ja zdrám. Idem preč. Dobre? Dočkaj ma. Našiel som nejakú dobrú vec. Dočkaj ma na tej streche, očuješ? Kamo. Na tej streche ma dočkaj, kde si? Mi očúvaš? Tu som. Ja sa snažím pristať. Tak pristávaj. Počkaj, ja si zeberiem toto, čo je to? Udi to zo. Čo je toto? Čo je? Ukáž, daj. Prečo si mi vyžravoný, pol deci? Prečo? Á, pozri sa čo, aký som ja. To čo máš? To čo je? To čo máš? Ja neviem. To je hlad? Kámo, ja sa hladujem, aha. To prečo mám? Ježiš. Tak ty za chvíľu umreš, kámo. Však si im pekne dal. Do. Daj si toto k zvieratom, myslíš. Je, aký som frajer, aha. Teraz budem ľadový. A no čo je? Prečo to? Toto je do. Aha. Toto je do. Čo si mi zadal? Mrzlinu. Myslím. Daj mi zmrzku a ja ste. Mňam. Aha, to dával zadarmo? A keď ho nastrelím, čo sa stane? Ale ho neprovokuj. Čo? Čo sa... Hej, ja ho chcem provokovať, ja po mne tu hľadí zmrzliny. Ja potrebujem búto... Ja, aj. Ja som ostrelil. A už ide po tebe, čo? Vidíš to? To aha. Nesmíš robiť. Zabil som ho. Volá, čo som tu našol. A ja tu behám furt sým kiakom. Tu žiadna zbraň není. Zabil som ho. Daj, poď sem, ja ti dám nejakú dobrotku, na. To kde si našol? Čo, na streche.
Koľko je tu ľudí? 70? A poďme do zóny, však zdochneme. A kde? Do zóny poďme. A kde si? Tu som. Hola, tu po mne strieľa. Tu už niekto bol. Aj po mne. Kamo, oni nás zabijú. Nevadí. U mňa. Hraj, nebuď zafikl. Kde sú? Tu sú. Je dead skoro. Pomoc! Nemá náboje! Mrtvý! Zabil som ho. Dobre, ešte jeden. Ale ja ešte jeden, náboje. Poď sem pomoc! Je, tak to sa musíme nepostarať, čo? Ja ho uvondím. Tak, šikula! Ďakujem! To čo bolo? Skoro si zdochol, ale dobre. Na! Aj ty nemáš náboje, čo? Nemám náboje. Poď sem, mňou, toto si rýchlo daj. Na, toto si daj rýchlo. Na, toto, páči sa. Daj si medkit. Mňam. Tak ja si rýchlo prebiem, lebo ja som skoro zdochol. Však zeber. No, daj si to. A potom si daj medkit. To je ten možný? A ja idem tancovať. Nie, to je to zelené, či čo to je. Aha, ja mám voláku, počkaj. Tu to vieš? Jak tancujem. To jak robíš? Som dobrý. To jak robíš? Bečko stlač. Stlač bečko. Počkaj, bečko stlač a daj to. Healujem sa. Dobre. Dobre. Dosť bolo srandy, ja si musím zebrať pištol. No zober si niečo, aj. Ale jak vyskočím, ja vysoko, pozri sa na mňa. Jako... Čo je tam na druhej strane? Hľad si mysť tam. To poď za mňou, nechod tam. Ty kam ideš do zóny? Poď sem. Späť. Počkaj, onej. Našiel som. Ja mám zbraň. Ja ťa kašlem. A ja tu našiel zbraň. Ja si idem zebrať zbraň. Ja ti tiež dám, neboj sa. A pozri, čo som našiel, kamo! Pozáme rýchlo! Snajperka. To čo je? No, tak ale máme výkričníky, tak je niečo blbý, je? Ja mám tiež výkričníky, ja to pretože mám znovu Wi-Fi, vieš? To kvôli tomu robím. Ale myslím na tej minimape hore. Tam čo? Tam je volačo na figu. Aha, to nevadí. Pozáme. Kde si zás? Tu som vzadu, pozri sa za seba. Ja idem za tebo, počkaj, jak Spider-Man. Aha, tam je oni. Počkaj. Ale Spider-Man. Vyskúšam. Ja som Spider-Man, pozri sa. Vyskúšame snajperku. Tam som videl. Hej, tu máš nejaké. Počkaj, aha, tu sú. Je mŕtvý skoro. Mŕtvý. Pozor. Ale čo máme veď to, čo je? Zachránil som ti kožu. Zabil som ho, kamo. Super, pomohol vylútiť. Nejaké dobré veci. Išiel po tebe... Ne. Pozor, za nami. Ale utekaj. Išiel po tebe... Radšej. Očúvaš, išiel po tebe vlk. To ťa nesralo vôbec? Nie, ja som ho musel najprv zabiť. Volada po mne strieľa, Volada... Aha, pištol. Tu. Však áno, strieľa, keď tu je typek. Kde je? Ja ho zabijem, nemusíš si robiť starosti. Tak, ale ja ten strieľac. A nemám náboje. Nemusíš si robiť starosti, ja ho zabijem. Tu máš náboje, bože. Už mám. Aha, počkaj, mám volačo. Ja nemám náboje, sakra. Kámo, do snajperky potrebujem, lebo ja som dobrý za snajperkou, vieš? Bože, to... Čo robíš? Jaj? Ale do vlka nestrívaj! To boli haony. Počkej, zvyčačne nekámo. Diváci. To bol halien. Pomoc! Hey. Tak ale, že ťa... Ježiš. To sa mi zdalo, lebo... Dvíni ma! Na čo čakáš? Pomoc! Zabijú ma, veď! Počkaj, ja to musím rýchlo urobiť. Pomoc! On do mňa strieľa! Ja som mŕtvý, kamo! Do prdeli mi strieľa! Ja
Igliš. Ale dobrá hra, to sa miluje. Pomoc! No počkaj, počkaj, ja ťa musím ísť nejako dvihnúť, kámo, ale ty si zdokol práve tam. To akože, jak mám spraviť teraz? Dobre. Čo som ja, Superman? No dobre, idem na to. Ja som tam ešte... Nie, oni idú po mne! Oni idú po mne! Ty super, či... mŕtvý som, kámo. Šprintuj! Dobre, učekám, kámo. Šprintuj a kľučkuj. Niče ti nepomôže, šprintuj a kľučkuj. Dobre, kľúčkujem, jak futbalista. No jak ťa mám teraz dvihnúť, keď nemám náboje ani nič? Prosím ja. Tak počkaj, ne... tu sú ticho. Tak ma nehaj tam, dáme druhú holu. Nie, ja to chcem dohrať, ale... Ja som dobrý, že? Lepší. Mám dve one. Ale tak si zeber, teraz je to môj tretí deň, čo testujem, a to som mal problémy s tú hru. A teraz funguje bez problémov. Však je... Ja chápeš, mňa zabil, ok? Daj ho dole. Toto čo je už? To je maso. Mrd. Daj mi masko, potrebujem. Tak, toto teraz. Dám si to tok. Tak, ešte daj mi. Tak. Ešte tak. Jen si dej. Tak som hladný. Ale prečo mi to bylo? Toto si použijem troška. To prežu, si mám kúkať na mňa. Nepotrebujem galérie, jak to vypnem do galérie. Yes, našiel som šesku. Aj na oboje som našiel, super. Yes. Vynikajúce. Dobre sa mi darí celkom. Ty si spravil... Kúkaš na mňa? Jak to, jaký oný tam mám. Čo je? Najlepšie momenty, mi spravilo klip. Kámo, pozri sa. To je vzácna vec. Aha, dobre, to je človek. Čak čebe je fajn, pomoc. Keď tam beha, že ja tam ležím vo lade. Že mi je fajn. Ja utekám rýchlo. Help me. Aha, ja ďalší človeka. Ja som 500 metrov od teba, tam ležím, však čo? Nehaď ma tam uschnúť. To je pohode. Nehaď ma tam uschnúť. Učekám akože ako život. Tak ale máš tam ešte 23 ľudí, ty si myslíš, že prežiješ, keď pôjdu 23 po tebe? A učujem, že to lítá okolo teba, takže... No bude asi troška divné, nie? Dobre si mu dal. Zmrt! Tam máš, Jozef. A aj tí drony, čo tam lítajú, to je čo? Ja suchnem. Počúvaš? Počkaj, no počúvam ťa, počúvam. Že tí drony, čo sú tam, to je čo? Ja neviem. Ale akože vôbec ťa nesere, že ja umíram pomaličky, hej? Však ale ty si už mŕtvý. Ja no vlastne nie si. 780 metrov od teba. A tá búrka to čo je vlastne? Čo je? Kámo, ja som mŕtvý ako sorry. No už by si mohol, ja by som išiel rád hrať. No, akože ja by som rád prežil. No dobre, kút. A tá... Tá hlúpa zóna. A tá zóna je tam vlastne na... Pomoc! A tá ťa musí zabiť, vieš? Ona je zlá. No to je na figu potom. Vidíš, ak ma zabíja? Sakra! Ten čo tu robí? No dobre. Však kľud ale. Ja zdrhám radšej ako. Kámo, keby som mal... dobre. Jak super. Dobre. No Superman. Ale dal som mu aspoň niečo. Superman, hlupý. Si dole? Ja dva dal. Áno, už som, môžeš do dredu. Konečne. Chápeš? Ty si rád, že som zomrel. Čaká, ja som chcel hrať, ne? Ja som tam ležal, som sa smažil pomaličky. Áno, kamo, ja som dal skoro vín. Ja som dal skoro vín. Pekne. Učíš ma? Ja ťa očujem.
Tak, dobre, idem si dať vodu, dobre? Mhm. A to máš na stále pri sebe. Počúvaj ma, večer budeš mať čas? No jasné, no počkaj, vlastne o koľkej ale? Čo ja vím, ale o takej... O koľkej ale? Lebo ja idem o 6:00, idem na tréning, lebo ja hrám akože futbal, vieš? Jaj, tak to potom asi nič, lebo som chcel dať večer stream. Ešte akože môžeme, ale to by som musel akože až o 8:00. Že by sme dali na 3... A to je asi neskore, či? Že by sme dali ale na 3 hodinky stream? Akože od nejakej pol osmej? Nie, no od pol osmej do voľakej desatej, pol jedenástej. Však ak mamka nebude vadiť jej to, tak pohode. Lebo však ona vie, že ona spí a ja som za ňou. Hneď. Tak ale nesmí žiadne vykrikovať. Dobre, tak dáme od streamek buď na Twitchi alebo na YouTube. Kde mám oné streamovať? Neviem, na Twitchi. Na Twitchi, dobre, dáme na Twitchi teda. Spravím pozvanku. Tak ja mám čas teraz hrať do 6:00, ješ? Od teraz, akože do 6:00 môžem. Tak víš čo? Neviem. Spravíme to takto, ukončíme to teraz, ja spravím na rýchlo video, vyhodím ho na YouTube, spravím pozvánku na TikTok, že budeme streamovať na Twitchi, Fortnite, a čo ja vím, ale o 3:00, o po 4:00. O 3:00 môžeme, a zatiaľ môžeme ešte hrať, nie? No čo, neočuješ, že video musím spraviť? Čo, dáno, ale zatiaľ ešte môžeme, jednu hru. Tak jednu hru dáme ešte? No, dožme. Dobre, dáme ešte jednu hru. A kde si? Tu som. Aha, ty si tam? No to je dobre. Tak kedy si vyskočil, nič nehovoríš? Tak dávno, keď som hovoril, že skáč. A ty si niečo hovoril. Aj, tak to treba povedať, ja si to nevím vycúcať z prsta. A tak to si tu padáme. Čokoláda, mňam, mňam. Kde si? Deň. Nevidím ťa na minimape. Ja áno. Ty ma vidíš? No áno. Á, za chvíľu mám level. A sme pekne ďaleko. No počkaj. No nevadí. Volá čo ja? Hneď som u teba. Tu je 100 ľudí? Aj. Myslíš, že to vyhráme nad 100 ľuďma? Tak ale všetci proti sebe idú. Jak všetci? My dva hádam ne. Tak my nie, ale inak všetci. No vidíš to. Á, tu je voľa čo vyčenina. A už mám level 6, super. Však si pri mne. No však idem práve za tebou. Mule! Á, tu je voľa. Vyši na mne ide. Ja tu mám, wow. Ja tu mám prasátko. Nejdem prasátko naháňať teraz. A za chvíľu som pri tebe. A už som pekne prdeli, lebo som tu zablúdel. Á, dobre, tadyto sa ide ven. Máme voľajké Iza. Neviem, či nič hovorí, ale išiel si okolo mňa. Áno, nevadí, ale našiel som zbraň, to je hlavné. Ja im mám asi 5. Ježiš, harpunu som nestiel. Daj mi harpunu, kde si? Zostan na míste. Ja chcem, ja som dobrý s ňou. Zostan na míste nebe a jak Titerlík a dám ti ju. Aha, jak som sem priletel. Jak Superman. A jak ti ju dám? S čím? Čo je, však slač tap, urob toto, aha. Tap, podržlo akože, držlo a sklikni na to a vyhoď to akože, jak v Minecrafte, ak si hral Minecraft. Nie. Jaj, tak to potom nevieš.
Musíš ho používať, drž som tam a vyhoď to. Počkaj. Vieš? Á, tam má. No, vidíš to. Á, sa to pomaličke na naučím. Nie, no tak ale, haló, kde ste? Prasa tu je. To už som načal. Ja som ho zabil. To prasa som už načal. Vidno. Ja som ho dokončil. Nie, moja. Nie, moja. Už jej, už sa musím mať zabiť. A čo som ale zebral? To nefunguje. Čo som zebral? A mám len 4 náboje. Počkaj, ja ste... Čo ho tak dá? Toto. Zas mám tu zasranú harpunu. Však ale, na čo si mi ju sem dal? Zeber si ju. A ja ste harpunu. Ty tu budeš lítať po stromoch, ja to ešte nevím. Teda, ty by si chcel hrať akože od 3. do 6. Ráno. Čakaj, ale ja teraz chcem spraviť ešte jedno video, musím spraviť pozvánku na TikTok. No a to bude za chvíľku več. No čakaj, asi. Upraviť video, čo si ty myslíš, že to je hotové za 5 minút? No ja zajadlo asi. No pol hodina minimálne. Lež mi to striaci program, oné, upraví. Ja, lebo ja neviem strihať moc, no ja neviem vôbec strihať akože, iba fotky. No vidíš to. Á, dočkaj, tam je voláčko. Idem na autičku. Idem za tebou. Tam voláčko padá. Nastup, ja tu mám Ferrari. Dočkaj. Jak sa vystupuje? Aha, takto. No, zase nemá. Pokoľ tu strieľaš? Tu je prasátko. Po prasati. Tu je prasátko dole. No a tu máš aspoň túto zbraň, keď nemáš žiadne naboje. Tak čakaj, tak to tu máš. Sakra. Nezobral si si. Tak ale... Máš náboj nejaké? Nemám nič. Čo? Tak na, ja ti teda hodím náboj aspoň. Počkaj, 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 tu som volal, čo videl. Jo, mám vnúme. Ponúter. Tu mám náboj budú, podľa mňa. Ponúter, tu sú náboje, ponúter. Čo vidím? Čo? Snajperka je tu. Wow, 34 náboje. Tu chcem. Už nemáš, je snajperka. Už je moja. Jaj. Pardon. Počkaj, bude volať. Dobre, nábojčke, máme náboje, super, vynikavce, vynikavce. A pištolka? Ja mám tiež snajperku, takú na diálku. Moje vedňa, za to, že si mi ukladol na náboje. Počkaj, tu volá, čo je. Ale to je moje. Respektíve volado. Čo? No. Kde som zas prdeli? Čo je to? Daj sem. Počúvaj, ty mi tu vyhadzuje zbranie a dokopy náboje nemajú, hej! Jaj? Tak na tu máš niečo, ale ja neviem, jak sa to rozdeluje, aby som ti dal iba pár. Kašli na to, kašli na to, našol som. Aha, dal som ti pár, už viem jak. Poď za mnou, tu je, tuto aj, ti dám. Ty kokso, tu toho je, aha, poď sem, rýchlo. Tu čo je? Zlatá baňa. Zlatá baňa. Že? Snajperka! Jesuuu! Vynikavce, to je moje. Snajperka moja. Tam. Čo som vyhodil? Nič, už nič. To už je moje. Tu na sa... túto ti dám teda náboje. Poď sem. Počúvaj, tu sa nedá zvačiť on, aby si si mohol dať 20 to, lebo však toto je málo, len 5 položiek. Však ja viem, tu sa nedá viac. Čo si... Tak zase som zebral volačo, ktoré mi je na hovno, no pekne. Môžeme spolu hrávať, keď chceš, čo? Ale nikto tu není? Reálne? Nie to, ukazujeme tu pár. Pane, za chvíľu pôjde tá burka. To čo bolo? Čau. To som si dal granát pod seba. Jako regulárne robíš zle sám sebe? Akože, ale to je taký granát, ktorý ťa iba odrazí, to ne, akože to není na zabijanie. Jaj tak. Aha, mám ďalší level. A kde tu lítaš v povetri, prosím ťa? Koľko máš FPS? Neviem, netuším, ani ma to nezaujíma. Hovorím, ja to idem cez ten oný, Nvidia.
Pošlem ti potom screen a tam to... Nvidia, počkaj, nevolá sa to Nvidia Experience? Hej, cez to, mám to nainštalované. No to tak to mám, ale ja neviem, jak sa to cez to spústa, víš? Normálne prihlási sa do toho a musí si tam... No však to už som dávno. E-mailovú adresu, máš to overené? No jasné. A pripojiť si účet ale, buď Steamový, alebo Epic účet, a tedy ti to povede. Ja som to tiež nevedel, som nad tým mato. Kde furt beháš sa točiť dokola, však poď! Ja s tým strieľať, a ty sa tu on... Aha, Benia. A tu sa strieľať. Už nechceš strieľať, však počkaj, keď ťa zabijú. Ty sa točíš na jednom míste a... Ooo, toto si mal vidieť, kúkaj na to. A všetko to padlo teraz dole. Ide po tebe tank, akože nebudem ti nič hovoriť, ale ide po tebe tank, ale dobre. Kde je? Akože nebudem ti nič hovoriť, no. A kde je? Ja ho nevidím. Počkaj, nech ma trafí, aby som videl odkiaľ strieľa. Kde si? Aha, tam padol. Počkaj, tu je volačo. Som do teba strieľa, čo tam ideš? Ale tak ja som... Ježišmaria! Ja ho nevidím. Čo si hud? Ja ho nevidím. Sa len, že mám. A kde je? Idem za tebu. Dal som hedu! Kámo, ja som dal headshot. Dobrý si. Znova! Tak ale ja som jaký lavý v tejto hre. Kde si? Ja sa snažím ťa nájsť. Tak to je dobre. Tam si. Našol som ťa. Kde si videl ten tank? Že ja tam strelím. Jak sa označuje? Kam bol? Aha, takto sa označuje. Trafil som ho. A ja? Trafil som ho. No poď. Ale kope tá snajperka. Jak kuň. Trafil som ho tiež fajnovo. Znova! Tam je kamu, čo, kamu, čože to blúžie? Chlapci, pôjdete dole. Dáme more. Aha, dobre, ja pôjdem dole, nie on. Bože, chlapci, tam. Chlapci, ide po nás. No nič. Pozor, tu sú typci. Ďalší. Po nich! No keď si myslíš. Čo, aký raketomet si pustil? Neviem. Dobre, ja sa akože nechcem dať zabiť. Ale ja áno. Dobre, no. Ja áno. Ja idem, ja utekám. Čau, Jozef! Ja utekám do akcií, nie od akcií. Mhm. Tak ty si dobrý. Volá, čo som tu oču. No ja som počul jedine tak teba. Tu je! Tak ale kámo to? Vola, ako to tu hustne. Až moc! Dobre, chlapec ma zabije, kamo. Ja hitujem, kamo, jak svinia. Čože? Je dole! Ale fajnovo. Je dole! Počkaj, ti idem troška pomôcť, lebo však ty tu one si sám. Uzor. Ja som sám. Zeber si one, máš? A sa tu hráme sami. Mám! Ide po tebe autíčko. Ty kokse, ja som jaký slepý. Kde je? Máš mi nám bude do sniperky, alebo také niečo? Neviem, počkaj. No, a je to jak si rozdeľoval? Čo? Náboje do sniperky. No však to sú také... Také ostré, také. Však ja nemám jak ich po nich strieľať, víš jak? Akože mohol by si mi niečo dať.
Dá. Dobre. Môže, tak ten ti pekne dal, kámo. Môžem ísť do korely, lebo ma trafem. No tak to ťa pekne dal, kámo, čau. Jako nepomôžeš mi vôbec? Sereš na mňa? Pomôžem ti, však počkaj, nie, serem. Jasné, už som to tam. Kámo, oni, no tak toto je, toto keď prežijem, tak som asi Ježiško. Dobre. Už mám zase najlepší moment vychytený. No. Prežil si? Prežil si? Čo? No nie. Dobre, túto hru ukončíme, tak čo ja vím, o voľakej tretej po štvrtej, jo? Na Twitchi. No okej. Dobre, čau Zatal. Čauko. Takže díky dámy a páni, že ste sledovali toto video, s Ivanom sme si zahrali fajnou Fortnite a nevylučujem, že v budúcnosti pozvieme aj niekoho ďalšieho. Takže keď chcete, môžete nás sledovať na Twitchi, všetky sociálne siete nájdete pod videom, či už moje alebo Ivanové. Čaute zatiaľ!